Slovo kríza pochádza z gréčtiny a znamená rozlišovanie, posúdenie. Je to aj čas, kedy vychádza najavo zmýšľanie mnohých, teda je to aj čas preosievania, vyjavenia zmýšľania. Cirkev nás učí umeniu rozlišovania duchov. Na správne i na falošné kritériá rozlišovania v tejto dobe poukážeme v ďalšej časti našej relácie v kontexte.